Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som chcel predstaviť tento valcovitý svietnik z hrubého bezpečného skla, ktorý je vyrobený v takomto striebornom dekore, kedy sa striedajú pasíky striebra a pasíky priehľadné, čo nám dodáva svietniku originálny vzhľad a originálne šírenie lúčov svetla, ktoré sa rovnomerne šíria po celom obvode okraji alebo teda okolí tohto svietnika. Tento svietnik je, ako som spomínal, LED, svieti pomocou týchto LED drôtikov, LED svetielok. To napájanie je veľmi jednoduché, kedy si vieme klasické tužkové baterky jednoducho vložiť do svietnika a pomocou tohto vypínača zapínať a vypínať podľa toho, ako to považujeme za vhodné a potrebné. Teraz asi nie je veľmi vidno, lebo je svetlo, ale svieti veľmi pekne. Ten farebný tón je veľmi príjemný.